Hlapi, a čo poviete na túto? Si krásne krásna? Murované pivnici tancovali zbojníci. Murované pivnici tancovali zbojníci. Kázali si pekne hrať a na dvožky pozerať. Kázali si pekne hrať a na dvožky pozerať. Aby ma žitko, by ma by, by ty si tak pochábi. Aby ma žitko, by ma by, by ty si tak pochábi. Ja žitko by som ťa pil, keby som ťa dorápil. Ja žitko by som ťa pil, keby som ťa dorápil. Ty čo netancuješ, Ďuri? A nie, chalani, ja už s vami takú tancovať nebudem, ohničky preskakovať, nie, nie. Tam na zámku, tam sme vám čosi celkom inú otancovali. Takto, počkaj, dívaj, že... Ale to není zle. A teraz takto pokrútili, aha. No, a... Počkaj, ale... Ty mi tu morálku narúšať nebudeš! A ty budeš preskakovať do hryzky! Presaň! Jak teda pamätáš? Dobre! Dobre! Ajde dobre! Dobre! Pochádi! Hopa! Jak žitko by som ťa bil, keby som ťa dorábil! Dobre, chlapi! Jak žitko by som ťa bil, keby som ťa dorábil! Večera.